Vítajte ľudia pri novom videjku, dnes ideme hrať Roblox. Prvé ideme Steel Brainrot a potom pôjdeme Rivals. OK, dobre. Takže zapíname Steelko a ideme na to. OK, načíta sa. Mám to, už sme tu. Ja tu mám také naprd veci, že úplne, že ja tu mám úplne najhoršie veci asi. Lebo všetko mi kradnú iba. Všetko mi ukradli. Zavrieme si bejsku. Ja už som si dneska z toho stromčeku zobral. Dneska som tam získal tých cukričkov. 50 sa mi zdá. Si tu kúknem poblízka, či tu niečo nemajú. Špionú goru. Špioníro golubího tam má. To čo je toto? Viete čo? Ja si idem kúpiť do shopu niečo. Tohto. Toto. Ja si kúpim neviditeľnosť. Toto. Asi tak idem do bejsky a kúpim si vecičky takéto. Ja zatiaľ niečo robiť. No čo mi to najde? Ja musím... niečo navadiť. No, takže sme tuto. Špionero i golubíro. Cocofanto elefanto. Čo sa tu spavnulo? Cocofanto. Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto. Cocofanto nie až tak dobre vôbec. Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto. No mňa už to Cocofanto elefanto elefanto. Cocofanto elefanto. Jaký blbec. Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto. Len si zbytočne meniajú peniaze. Cocofanto elefanto. Ja potrebujem tralalero, tralala. Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto. Ja si musím šetriť, aby som mal tento feisty lucky block, hej. Idem sa pozrieť, čo mám hore v base. Ale podľa mňa nič. A čo robíš? Ja sa radšej neviditeľným, lebo ja už sa tu bojím radšej ísť. To poznám tento trik. Skoro, vidíte? Však ja som vám hovoril, že mi kradnú. A teraz sa o to pokusili. Ale ja som nedovolil. A prečo tu dali túto hovadinu? To čo je? Jaj. Takže Swang Sodas Los 67, Los Burritos 67. A ste získali Spaggy Bros. Spaggy Bros nejaká kola. On sa neviem vysloviť. On má zlatú bejsku a tam berber takým.
To ti nikto nebude chceť. To ti teda poradím. A Cocofanto Elefanto, to je najhoršia. Podľa mňa to je najhorší Brainrot. Ore matralero trala. I orcaliero orcal. Cina expressoma signora. Cinguriga befruta. Tralalelo tralala. Nee, on to zamkol. To... Tralalelo tralala. Ja som to našla. Som tu. Konečne z tej blbej bejsky. Čo to tu mali ten... Hej. On je Číňan, alebo čo to je? Určite podľa mňa Číňan, alebo Japonec. Čo to je za Brainrota? To jemu treba. On to líval. Alebo ľudia, teraz zapnem Rivals. Dáme si jedno kolo a bude koniec tohto videa a nič. Kde to Rivals? Tu je. Keď vyhrám, tak musíte dať odber a keď prehrám, tak dajte like. Zapneme to. Než teraz mám 67 level v tomto. Takže mám 6 To mám ten level teraz. Ok, už sa teleportujeme. A už nemám. No ešte ne, ale za chvíľku. Waiting for... Som už to neprečítal, takže že nejak čakajte na niečo. Čakajte na tam som asi nejak. Dáme toto arenu. Yes. Pozrite, sniper. Píše sa to sniper a číta sa to sniper. Joj. No, RPGčko. RPGčko je dobré. RPGčko, aby to bolo férové ináč. Lebo ja chcem odber na ten druhý na kanál. Ne, skoro si ma zamrazil. Ja som dobrý s RPGčkom. To vám poradím. Iba s RPGčkom. Ale že keď máme RPGčko, tak prečo by sme nemohli vyhrať? Joj.
toto musíme vyhrať. Idem z Knipe taktika. Knipe taktika, chodiť potom si. Ne. Toto neznášam. Nie, on má túto, toto je dobré, dosť. A poviem. Keď ma to bude štvať, to vám poviem, že možno, hovorím možno, ne áno, ale že si dám snajperku, lebo on má toto, da mi to bolo férové, že keď, no teda, aby to bola dosť presila. Keď zomenia snajperku, tak to nebude dobré. Poďme radšej. Ja idem Knipe taktiku. On sa zabije ešte na flare gunu. Nie, ja som mal streliť. Ja to musím vyhrať. Musím viac strieľať, on veľa strieľa. Hrozne. On nemá autoshot. On sa dá sám do toho. Yes! Dám si snajpku, mňa už to jeduje. No, nejeduje moc, ale dám si radšej snajpku. Snajpka je taká moja druhá. No a prvá najlepšia zbraň je asi RP. A no. Ne, on nás zmrazil. Toto neznášam, keď ma niekto zmrazí. OK, dám si RPGčko. No toto si nedám nikdy. Teraz ho nechcem, nech dojde sem. Ja tam furt nebudem chodiť. On si prišiel za mnou. Joj. Jež my sa nevieme nachytať. Dám tu tento granát. Ten človek. Ja v týchto flare gunách nevidím. Aby som na ne nezomrel ešte aj ja. Mohol celý čas tam. Na to aspoň odpinklo. Yes. Teraz idem naplno. La mincina. No, on mi tam dal toto. Yes! Dajte odber na toto video a like. Odber a like a čau. A čaute ľudia.